Takže čaute, ja vás vítam u môjho prvého videa a tu som na Minecrafte so svojím kamošom, čau. Kepka sa volám, čau. OK, tu som ja, volám sa Samo. My tu máme džungľu. Jaj, no, jaká pekné. No OK, takže ja som Samo a toto je môj prvý let's play. Tu so svojím kamošom budem točiť také let's play. Normálne. Aha, tu je reska, tu si na to postavil, okej. Jeho kanál vám dám do papísku, keby dačo. Ok. Tu je priepas. Kúkni sa tam. Cool, počkaj. Ja len do prčíc! No nebí. Ja len tak kontrolujem, lebo prepáčte diváci, že to kontrolujem, ale ja ešte... Viete, my sme takí začiatočníci, tak sa musím ešte aj trocha... Akože máme nové účty, inak by sme mali full dia brnka. Pokácam strom, že budeme používať barvu dolí. Dobre. Akože tento kanál máte aj, tento server máte v popisku, je to na 1.5.2, volá sa Czechcraft. Ja dám aj IPčko do popisku, všetko. Ja mám 3 semiačka, okej. 3 semiačka. Ja mám nejaké drevo. Ja si... Počkaj, kde si zase ty? Počkaj, ja ťažím, biele drevo chcem. Aj tam si. OK, takže tu zatiaľ urobíme začiatok. Ja idem vyrobiť hlavné veci. Jak dlho točíme? Jak dlho točíme? Joj, prepáčte, to také blbosti sa mi takedy zobrazia. Jak dlho točíme, to sa kúknem. Ja hneď naťažím drevo. No 2 minúty. Ja hneď naťažím... Ja to spadnú, nevadí. Ale budeme to robiť na niekoľko častí, lebo viete, keď točíte cez bandiky, musíte si zakúpiť nový a mne sa nechce kupovať za koľko sa to kupuje? Za 2. Koľko? To budeme iba 10 minútové, ale... Hneď za týmto dielom bude určite ďalší diel. Ja som vyrobil zbytočne crafting, no nevadí, už ho tu nechám. Ja mám jeden crafting. Nevadí. OK, vyrobím česku. Ja budem mať kamenný krum a naťažím železko. Dobre. Tu dám také... Sliepka, upečiem ťa. Čakaj, ja som upiekol sliepku, ale som nestihol. Truhlica, tu má čestka, ale jedlo by sa nám hodilo, ale to je varb jedlo, ne? Set home. Daj si home set, alebo... Však dobré. Aha. Daj si set home, lebo home set to teda kde zdebne. Povoľ mi tú česku. Ok. Tak? Ja tak. That's modify a King Kong. Ja som nebol, ja tu ťažím drevo. Hej. Podľa mňa tu je Vaľo so Samom Novakom. Nie sú. Maťo 852 a traktorista 120, to budú určite oni. Čakaj, ja idem na železo. Máš tu set home. Hej. Ja si zoberiem nejaké poušny, vidíš, že nosím v noci, nech to mám v 3D. Poušny? Hej, ok. Že to je v 3D. No. Naťažím hlavne uhlie. A oni majú tiež Czechcraft? Vaľo? Áno, hej, oni majú. Ale už sa nebavíme o Vaľovi a Samovi. Ich kanály nebudú v popisku, to sa nebojte. Iba jeden z nich točí. No, tak kvadráto. Počkaj, nezrobíme menší strih? On stratil účet, ja som mu daroval svoj. On má nový. Jo, tak ho tak nechaj. Ďakujem. Asi môže to... Nezrobíme tak menší strih, jak budeme mať diamantové brnka. Tak neviem, ale akože teraz... Keby to aspoň dačo z toho mali, že by sme z toho stihli. A jak budeme mať aj na čaty dom, ne? Tak zrobíme strih, ne? Kedy? Tak teraz. Mne sa nechce strihať, čo nechaj tak. Tak normálne stoprieš video na chvíľu tak, ale neúplne, iba náš strih. Nie, však na čo strih? A vlastne na čo si to? Tak toto budeme, aspoň budú blbšie, to bude.
Nevadí. No. Ťa zhejtujú hneď. Počkaj, nepošleš mi potom to video, že aj na mojom kanále by bolo. Abo ne, to bude na tvojom. Ok, však hej, a ďalej pokračujeme, no. Takže. Mám pol takú železka. A kde si, vo Warp? Ne, som v home. To teraz, hej. Kde si? Ja, nepotrebujem. Čakaj, máme tu aspoň pri dome koš. Ja tam vyhodím. Toto nechcem. Ani toto nechcem. Čo robíš? Len tak, no, máš nejaké železo, daj mi ho a potrebujeme ho vypáliť, ne? Hej, máš krumpač? Nie. Ja som ho hodil do lavy. Nevadí. Dám ho z tých 48 dosiek, vyrob, prosím ťa, tu daj to, počkaj. A vyrob, prosím ťa, a ja ti tam dám tie dreva. Na čo ti mám vytvoriť? Tak pec! Že pec sa robí s koblou. Ty máš kobl? Ak vieš čo, počkaj. Ty máš kobl, či nie? Nie, tak ho nemám, počkaj. 2 hliny mi netreba. No jasne, ty ideš ťažiť. Však poď, ja ti zrobím ťažisko. Veď tu poď samo, poď sem. Nie, kašľať. Ja tu tak veľmi malú jamu a tu budeš. Poď tam. Do prdele, ticho. Počkať. To ty búb! Ja nič. Hej, určite. Co robíš, ja točím, nie ty. Daj home, ne? Nie nič to, ty devko. No. Strepne. Ak budeš mať kamenný krumpač, tak to dorob. Ale však ťažiť poď ty. Že ťa to odhodilo. Ja som skoro spravil. Tu mi vyťaž, tu vidíš, máš tu nejaké kobly. Ja naťažím zatiaľ drievo. Drievo? Na domčák. Tak dlho točíme, že by si mal že by si vedel, jak dlho točíme. Však ja sa môžem pozrieť. Ja mám 3D, teraz je noc? Či deň? Deň ty. No, lebo ja mám 3D, to ja nevidím, ja mám to nočné videnie. Počkaj, ti metnem ten OK, už 7 minút bude. To? Hej. Počkaj, tu máme dom. Parkour! Počkaj, parkour! A nie, teraz do lavy. Šup do lavy. Fľaštičky mi netreba. Už zrobíš tu pec. Však hej, ale že už 8 minút doraz bude, takže už. Tak toto by malo byť pre prvý diel akože. Ešte, no, okej, bude to všetko. OK, tak poď ku mne. Počkaj. Jo, to nebude na teba čakať. To ukončí bez teba. No, takže ďakujem si spozrieť toto video a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute. Čau.